Ja som včera toho veľa nenatáčal, lebo sme iba cestovali a urobili sme si z dovolenky ďalšiu dovolenku, ako keby si si takú matriošku začal skladať. A keďže sme v Európe, takže by bola blbosť neísť do nejakej inej krajiny. Sme v takej oblasti, ktorá je blízko pri taliansko-slovinských hraniciach a nachádzame sa pri jazere Lago de... Napíšem vám to. A vyzerá to tu takto. Brutál. A teraz sa ideme kúpať. My sa práve nachádzame v Miami, a.k.a. Karibik, alebo tzv. Európsky Balaton. A... Sme na Malťovej vo zvolenie. A pritom je všetko blue screen. Po kúpaní sa ideme presunúť s našou partiou. Ideme na feratu, tak uvidíme, čo to bude. Ideme na fera tu. K ferovi tu. Fera tu. Chápeš? Nedaleko odtiaľto sme spali. Brutálne fotečky uvidíš teraz. Sme vstúpili z Talianska do Slovinska a nejaký púzerant za mňou trúby. Aha, tu sú hranice. Slovinsko. Tak sme sa zaparkovali sme a prezliekli sme sa, či oblikli sme si harnesy a ideme si dať rýchlu, ľahkú feratu. Je brutálne teplo. Je pol štvrté, po obede, alebo už sú možno že 4 a tu je pred nami naša crew. Charakteristika tejto feraty je taká, že som tam nikdy nebol a že vraj je krátka a niekde v doline, kde budeme skrytí od tohto otravného slnka. Je to celkom sranda. Naposledy som feratu išiel, keď som bol na Slovensku, na Kordíkoch postavili pred pár rokmi. V zime som išiel presne s touto istou partiou. Takto si ideš, máš si nohu tam, odklipneš jednu, priklipneš druhú, drtiš ďalej. Nie sú tu nejaké extra výšky, ale tá skala je extrémne šmiklavá. Je to riadne vychodené. Yeah, extreme! Žabiak!
Ja ako totálny začiatočník hodnotím túto feratu celkom srandovnú. Hlavne keď je extrémne teplé počasie ako dneska, tak sa tam aspoň človek skrie pred teplom. A natrénuje si všetky tie úchyty. Niektoré časti sú také kúsok aj exponované. A na konci je ešte možnosť, keď má človek plavky, tak skočiť do studeného bazéna, ale keďže som ja celý suchý, takže ja som to nebol. A teraz ideme naspäť k autu. Trvalo to asi cca takú hodinu. Asi hodinku to trvalo. A teraz vlastne ideme normálnym chodníkom dole. Neviem sa dočkať dneska na chladné pivko, ktoré som si schoval pri aute v potoku. A ideme si niekde nájsť nejaký flečík na spanie a urobíme si nejaký ohník a dúfam, že budeme mať brutálne výhľady, lebo počkať za sekundu. Ty kokos, toto bude husté. Aha, tu je výhliadka. Tak a na konci máte takýto pekný výhľad. Adventure.